Hory Európy či sveta ponúkajú mnoho zážitkov, človek však hľadá jedinečnosť toho ktorého miesta. Čím sú jedinečné Vysoké Tatry? Predovšetkým koncentráciou prírodných krás na pomerne malom území. A tak z blízkeho podhoria sa návštevníci vo veľmi krátkom čase dostávajú do prírodného prostredia ľadovcom vytvorených hlbokých dolín s divokým reliéfom, sieťou chodníkov, ktoré dávajú človeku veľké možnosti voliť náročné túry či pôvabné prechádzky lesným prostredím. Blízke okolie Tatier obýval už človek neandertálsky. V roku 1793 bol založený Starý Smokovec ako najstaršia tatranská osada a jadro dnešného mesta. Od polovice 19. storočia začalo dochádzať k rozvoju ich rekreačnej a turistickej funkcie. V povojnových rokoch vyústila snaha o spojenie všetkých tatranských osád do jedného celku do vzniku samostatnej obce Vysoké Tatry v roku 1947. V súčasnosti je mesto Vysoké Tatry tvorené osadami Dolný Smokovec, Horný Smokovec, Kežmarské Žľaby, Nová Polianka, Nový Smokovec, Podbánske, Starý Smokovec, Štrbské Pleso, Tatranská kotlina, Tatranská lesná, Tatranská Lomnica, Tatranská Polianka, Tatranské Matliare, Tatranské Zruby a Vyšné Hágy. Najvyššie obývanou lokalitou mesta je s 2634 metrami nad morom Lomnický štít. Pod jeho vrcholom bolo vybudované observatórium, ako aj najvyššie položená kaviareň na Slovensku. Veľký vplyv na rozvoj malo zriadenie TANAPu v roku 1949 ako najstaršieho národného parku na Slovensku. V roku 1957 získavajú Vysoké Tatry štatút kúpeľného mesta. Mesto má 4650 obyvateľov a je sídlom Asociácie horských sídiel Slovenska. Svojim návštevníkom ponúka širokú paletu služieb spojených s horskou turistikou, lyžovaním, horolezectvom alebo kúpeľnou liečbou. Vo všetkých mestských častiach Vysokých Tatier je v prevádzke mnoho ubytovacích a stravovacích zariadení. Viaceré z nich pamätajú začiatky kúpeľníctva na tomto území. Mestské časti spája moderná železnica. Zo Starého Smokovca na Hrebienok vedie pozemná lanovka. Je 1937 metrov dlhá a prekonáva prevýšenie 255 metrov. Do prevádzky bola uvedená v roku 1908. Najväčším turistickým lákadlom mesta je horský masív Vysokých Tatier. Ich hlavný horský hrebeň sa tiahne v dĺžke 26 kilometrov. 5 najvyšších štítov sú Gerlachovský štít 2655 metrov, Lomnický štít 2632 metrov, Ľadový štít 2627 metrov, Pyšný štít 2623 metrov a Zadný Gerlach 2616 metrov. Po celých Vysokých Tatrách je rozosiatých asi 110 plies. Častým cieľom turizmu sú i vodopády. Vďaka pôsobeniu vody sa v Tatrách vytvorilo niekoľko stoviek jaskýň, zmapovaných je asi 330. Vo veľkej miere ide o krasové útvary s kvapľovou výzdobou. Hoci je väčšina z nich pre verejnosť neprístupná, Belianska jaskyňa s celkovou dĺžkou 3,5 kilometra, ktorá sa nachádza v mestskej časti Tatranská kotlina, privíta každoročne množstvo návštevníkov. Jednou z najzaujímavejších atrakcií je lanovka zo Skalnatého plesa na Lomnický štít. Múzeum TANAPu, nachádzajúce sa v Tatranskej Lomnici, oboznamuje návštevníkov s charakterom tatranskej prírody, s jej ochranou a s dejinami sprístupňovania pohoria. Na území Tatier je možné nájsť aj 1300 druhov vyšších rastlín. Pokiaľ ide o živočíchov, pre Tatry sú typické prísne chránené endemitné druhy kamzík vrchovský tatranský alebo svišť vrchovský tatranský. Aj mnohé iné druhy našli v horách svoje útočisko. Spomeňme napríklad druhy ako medveď hnedý, vlk obyčajný, rys ostrovit či mačka divá. Nedaleko Popradského plesa sa nachádza symbolický cintorín, ktorý vznikal od roku 1936. Tvoria ho ručne zhotovené drevené kríže a pamätné tabule, pripomínajúce stovky ľudských životov stratených v okolitých horách.
Vo Vysokých Tatrách sa nachádza niekoľko vysokohorských chát, ktoré poskytujú návštevníkom možnosti stravovania, niektoré ponúkajú aj ubytovanie. Spravidlá sú rozosiaté na najnavštevovanejších turistických trasách. Všetky okrem najvyššie položenej chaty pod Rysmi majú celoročnú prevádzku. Vysoké Tatry sú lákadlom aj výzvou. Lákadlom pre všetkých, ktorí majú radi hory. Výzvou pre tých, ktorí chcú v stáročnej konfrontácii človeka a prírody dokázať najmä sebe, aká krásna môže byť symbióza človeka a hôr.